Muzejné a galerijné priestory v areáli Holíckeho zámku boli v piatok 10. júna svedkom výnimočnej udalosti. Konala sa tu slávnostná inaugurácia poštovej známky, na ktorej vyobrazená nielen miestna, ale najmä slovenská národná kultúrna pamiatka Holícky zámok. Autorom známky je známy akademický maliar a rytec Martin Činovský. Pri tejto príležitosti sa zároveň uskutočnila aj výstava jeho ďalších výtvarných diel. Na výstave vidíme predovšetkým jeho rozsiahlu a bohatú známkovú tvorbu. V známkovej tvorbe si Martin Činovský vydobil na celom svete snad jedno z prvých miest, a to je iba niekoľko, a v tomto zasluhuje skutočne nielen obdiv, ale uznanie a šíriť dobrú informáciu a správu o ňom, nielen po Slovensku, ale všade inde, že to dokázal. A vidíme taktiež jeho voľnú grafickú tvorbu. Martin začínal ako študent Albina Brunovského ako voľný grafik a predstavuje tu svoje rané grafiky aj neskoršie. A za všetkým bodka sú jeho obrazy. Obrazy sú úžasné. Je to surrealistické videnie, náročne namalované, krásne, farebné. Je to všetko Martin Činovský. V úvode podujatia privítal všetkých prítomných primátor Zdenko Čambal. Život a tvorbu Martina Činovského prezentoval kurátor výstavy Ľuboslav Moza a vedúci poštovej filatelistickej služby a poštového múzea Martin Vančo. Program obohatila svojim vystúpením aj slovenská speváčka Zuzana Homolová. To, že aj Holícky zámok, ktorý vnímame nielen ako našu národnú kultúrnu pamiatku, ale ako naše rodinné striebro, naplňa pocitom hrdosti a spokojnosti, že také čosi je. A o to významnejšie, alebo väčší význam tá známka má, že ju robil odborník na slovo zlatý, ktorým jednoznačne pán docent Martin Činovský je. Známka uzrela svetlo sveta, prebehla dnes inaugurácia a teší ma, že bude mať čestné miesto v tých albumoch zberateľov, filatelistov a všetkých tých, ktorí tejto záľube holdujú. Akademický maliar a rytec poštových známok Martin Činovský, ktorý v súčasnosti pôsobí na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, je držiteľom mnohých domácich a svetových ocenení. Spomeňme napríklad prestížny francúzsky rád rytiera umenia a literatúry. Okrem toho patrí k významným osobnostiam kultúrneho života na Slovensku a svoje diela vystavoval v mnohých krajinách sveta. Vydavateľom poštových známok je Slovenská pošta. Tá zostavuje emisný plán s dvojročným predstihom. Tam sú určité tematické okruhy, konkrétne Holícky zámok je v emisii krásy našej vlasti a to musí prejsť takým určitým schvaľovacím procesom. Takže dosť dlho to trvá, kým ten výtvarník to má ako zadané, ako tému. A ja sa priznám, že keď som videl, že v emisnom pláne je Holícky zámok, tak som sa skromne prihlásil, že túto známku by som veľmi rád robil, pretože proste jednak takéto témy mám veľmi rád, čo sa známok týka, a okrem toho ten Holícky zámok je naozaj krásny, celé to prostredie. Rodina slovenských poštových známok sa tak rozrástla od ďalšieho člena, ktorý bude mať najmä vo filatelistických kruhoch svoju neoceniteľnú hodnotu. Poštová známka venovaná Holíckemu kaštieľu vychádza v náklade 60 000 kusov, je to zberateľská verzia, je urobená veľmi umelecky kvalitnou technológiou ocelorytiny, je to technika, ktorou vlastne disponuje v súčasnosti len pár krajín na celom svete, väčšinou sa známky vydávajú štandardnou technológiou offsetu. Sú to teda umelecky veľmi hodnotné misie poštových známok. Známka má hodnotu 2,40 €, ktorá korešponduje so cenou zásielky doporučenej do 500 gramov po vnútroštátnom styku, ale samozrejme môžete ju poslať aj do sveta. Martin Činovský je všestranný umelec. Okrem tvorbe známok sa venuje aj voľnej a užitkovej grafike, knižnej ilustrácii, maľbe a je aktívny aj v oblasti hudby. Na prvom mieste však stále zostávajú poštové známky. Tú prvú vyrobil ešte v roku 1986. Známok od tých československých až po tieto súčasné, tak naozaj to už sú stovky. A vlastne vždy bola Pražská rytecká škola a teraz ja som vlastne
tento zvyk prelomil a bol som vlastne prvý slovenský rytec poštových známok ešte za Československa. No a podarilo sa mi vychovať aj ďalších výtvarníkov a rytcov, ktorí robia v súčasnosti známky. Na výstave sú ďalej prezentované aj rytiny prezidentov Slovenskej republiky, či slovenské sakrálne stavby, hrady a zámky. Pre návštevníkov bude výstava otvorená v ľavom depozite Holíckeho zámku až do 24. júla.